V sobotu 16. septembra sa v Krasne nad Kysucou uskutočnil prvý ročník krasnianskeho drapáka. Trať s dĺžkou 18,2 km s prevýšením 602 metrov viedla cez horský terén, asfalt, lúky, lesné cesty, navážky v extrémnych podmienkach cez horské osady v Krasne nad Kysucou. Štartovalo sa od Domu kultúry, pretekári pokračovali k vysielaču na Hájnicu do Blaškova, potom na najvyššie položenú osadu v Krasne do Vyšných Vaní, späť do Hájnice, následne do osady u Šurabov, cez most Lásky a do cieľa opäť k Domu kultúry. Na štart nastúpilo 24 cyklistov vo všetkých vekových kategóriách a tiež dve ženy. S extrémnymi podmienkami na mokrej a bahnitej trati sa najlepšie popasoval Peter Paršo, ktorý zdolal trať za 1 hodinu 6 minút a 37 sekúnd. Ten sa súčasne stal aj víťazom kategórie mužov nad 40 rokov. Podľa mňa na toto počasie celkom dobre prichystaná, organizačne veľmi dobre prichystaná, označená a nejaké to blatičko a tá kaľuška samozrejme patrí k tomu. Takže ja som veľmi bol spokojný. Mne to vyhovovalo osobne. Najťažší úsek. Trošku ten kopček hore, ja neviem presne, ak sa to tam volá, Bláškoček, taký, tam bol taký šľapačik, ale nič také, že by sa to nedalo zvládnuť. Musel som si ísť dole z bicykla, ale dalo sa. Takže aj peši, aj na bicykli. Áno, bohužiaľ, musí človek niekedy aj ísť aj sem tam pešo, no. Nedá sa všetko vyšľapať hore. Pohode, úplne príjemná trasa, taká kľudná trasa, by som povedal, veľmi príjemná. A ten dojazd? No, dojazd úplne super, lebo ja som rovinka, v podstate asfalt, to je úplne fakt ideálne na dojazd, takže dojazd perfektný. Výsledky prvého ročníka. V kategórii do 39 rokov na prvom mieste skončil Michal Mikuláš Rakovej. Druhé miesto Michal Šidlo, Kysucké Nové Mesto a na treťom mieste skončil Miroslav Ondrúšek, Kysucké Nové Mesto. S kolegou nepoznal som toho kamaráta, čo išiel za mňou, tak sme sa naháňali celú dobu hore-dole, chvíľu predbehol o mňa, potom ja jeho zase o mňa, takto sme sa striedali, potom v zlom zjazde som ho predbehol, tam už bol dlhý zjazd, chvála Bohu, tak tam som tam aj dokázal už dobehnúť a po tej rovinke som si to ustražal, ale bolo to pre mňa len tak, bol lepší, sa týka roviny a tohoto, takže náskok som si urobil len s jazdami, to som vás vešte. V kategórii nad 40 rokov na prvom mieste skončil Peter Paršo, Kysucké Nové Mesto. Druhé miesto patrilo Antonovi Kupkovi z Čace a na treťom mieste skončil Juraj Ostrochovský, Považská Bystrica. V kategórii ženy na prvom mieste skončila Marcela Červená, Krasno nad Kysucou. Druhé miesto patrilo Eve Pražencovej z Dunajova. Trasa bola náročná, bol tam veľa dokopca a medzi mužmi to ťažké, lebo všetci sú lepší ako ja, ale aspoň vidím, že niekto ešte príde. Ktorý bol taký najťažší úsek z vášho pohľadu? No pre mňa sú hrozné zjazdy, lebo sa bojím nadol, no a potom to tlačenie dohora. Takže museli ste aj šľapať aj na bicykli? Aj tak, áno. Páčil sa mi, ja som rada, že som nakoniec išla, lebo som sa dlho rozhodovala. Najmladším účastníkom týchto extrémnych pretekov bol 15-ročný Dominik Gabriš z Považskej Bystrice. Najstarším účastníkom bol domáci pretekár 58-ročný Pavol Grajciar. Chápenie, aj keď počasie možno nebolo ideálne, na prekvapenie podľa hodnotenia pretekárov vynikajúca organizácia a ja som nesmierne rád, že sme mohli pretekárom ukázať nielen centrum Krasna, ale ukázať aj jednotlivé osady, lebo Krasno v minulosti práve v týchto osadách ľudia bývali, centrum nebolo tak osídlené ako teraz, takže sme im ukázali a preteky viedli aj cez najvyššie položenú osadu u Vyšných Vaní, kde je nádherný pohľad na celé Krasno.
Bol to vraj náročný pretek, veľké stúpania, veľké klesania. Ja len môžem s radosťou povedať, že nikto sa nezranil. Všetci došli do cieľa až na jedného pretekára, ktorý mal defekt a museli ho teda dopraviť autom. Som rád, že prišli pretekári nielen z Kysúca, ale aj z Považskej Bystrice a z okolia, čo ma nesmierne teší, že Krasno sa stáva nielen rajom pre turistických cyklistov, teda cyklotrasa, ale začína sa stávať aj pre tých náročných terénnych cyklistov. My máme a chceme v Krásne práve urobiť viacero takýchto tratí, kde by sme tie naše osady, ktoré sú v Krásne známe a len kaplnok tých, ktoré sú postavené, je tu vyše 20, tak chceme tieto osady sprístupniť takýmito trasami, aby aj tí ľudia, ktorí chcú robiť náročnejšiu cyklistiku do budúcnosti, Krásno navštevovali práve pre tento unikát, ktorý tu je. Ja chcem len všetkým poďakovať, či už pretekárom, ktorí prišli, organizátorom, ktorí nám pomáhali, hasičom, záchranárom, našim cyklistickému oddielu, ktorý pripravoval túto trasu a mapoval, a len si zaželať nám a všetkým organizátorom, aby ten budúci ročník, ktorý pripravíme, aby bol ešte lepší za väčšej účasti.